Dobre, Argentina, Katar, po 10. ideme na to. Dobre, vážne, budem absolútne úprimný ku vám. Taká taktika moja je, že streliť gól a potom blokovať, takže ideme na to. Už sa nám to tu rysuje. Drb to tam. Konečne. Dobre, daj som tú loptu, ty už v živote neuvidíš. A ideme robiť toto. Ja mám totálne vriti, takže vidíme sa na konci prvého polčasu. To sú už maslové cecičky, no no. Aha, dobre. Ale joj, čo to? Pekne. Johoj, taká priama na Martineza. Pekný. Center. Krásne. Poprosím srdiečko do komentárov pre Atama. Dobre, ďalší rový kop. Taktické, optický. Pekne! Ale Alhajdo si ide svoje. Krásny gol, to ste videli, vážení! Toto Martinez. Dívajte, aké čiky briky nahodil. Zase a tam, pekne, pekne. Pomaly, čo chceš, brácho? Čo chce? Čo? Ha. Dobre, teraz som sa iba uistil v tom, že Argentíne treba normálne, že takto zavrieť dvere pred ksichtom a normálne urobiť toto. OK, vážený, po prvom polčase máme 2-1, Argentina dostala také normálne, že reality check, že aj toto sa dá v tomto športe urobiť. Blokovať, a nie je to zakázané. Môžem vám sa vypískať, ale to ste peniaze, čo Katar za to dostal, nepočujem, takže... Je to... tak laicky povedané uriti. No a ako som teda už vravol, tak skúsim takú formáciu, že nedám ti ani za pána tú loptu, takže ideme na to. Krok 1, získať loptu. Dobre, loptu máme, krok 2, nepustiť. OK, vidíme sa na konci videa. Pozor! Čo to? Čo? Ole, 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 vyhrali sme, ole, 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 ole. OK, baži, je to za nami. Wow. Klobúk dole pred chlapcami z Kataru, že toto zvládli. A poďme spoznať nášho supera v semifinále. Brazília.